Už ležal, ale už zase je kapacet. Majú veď práve hovoríme, vieš, že keď je na dopravnú výzku sa vám mal, to lebo je on oblbnutý, hej, že aj tak teda ho držím, cítim, že proste nie je v ňom taká sila. A aký dobre to bude. Pomaly. Dobre. Už. No. Chlapi, poďte. Tam z boku. Áno, na barbošku. Kľud, len ho nechajte ukľudniť. Dole hlavu. A pozor na behy za mňa. Dobre, pozor na zadné behy. Teraz nemáme. Držíme. Na zadné. Pustím hneď sa postaviť. Poďte sem niekto, nebojte sa, chlapi. Poďte sa, Robo. Ďare, poďte sem. Robo, poď. Takto dole, chlapi. Neboj sa. Čo? Ale Juso, musí ísť do ambulancie. Musí ísť pre vakcínu. Ruste, hej, silu. A skočte po vakcínu s doktorom. Šikovne. Idem. Maťo, idem s tebou. Áno, tam idem. A nie s ním, tuto poďte pomôcť Bazme. Ďakujem.